druhýkrát kuriatko, ahoj kamarát. Káčatko, ja idem von, kuriatko, a ja, káčatko, ja hrabem zem, kuriatko, a ja, káčatko, ja červa mám, kuriatko, a ja, káčatko, motýla mám, kuriatko, a ja, Veselo spieva káčatko, pridalo sa kuriatko, zábava je vo dvore, behajú hore dole. Káčatko, ja vyskočím, kuriatko, a ja, káčatko, ja zaspievam, kuriatko, a ja, káčatko, bežím, skáčem, krídlami mávam, kuriatko, ja všetko zvládam. Veselo spieva káčatko, pridalo sa kuriatko, zábava je vo dvore, behajú hore dole. Káčatko, ja idem plávať, kuriatko, a ja, kuriatko, Pomoc, topím sa, káčatko, neboj, chytím ťa. káčatko, idem zasa plávať, kuriatko, ja už nie, káčatko, vodu strieka, kuriatko, len na rieka. Ja už nechcem, ja už nejdem, ja.